Ten drzeň sa to cíti ako dom. Jem rada, že jsi ho zachránil. Máš srdce na správnom mieste. No a teraz ideme si pre teba, popozeráme do chladničky pre nejakú mlsnotku. Dáco pre teba najdeme. No, dáco pre teba, pre nás ho psíčka. Tu máme. Co to tu také? Aha, Ženia, to čo robíš? Srdce na správnom mieste. Nedáme niečo aj iné na správne miesto? Počkaj, no len takú malú. Ja som myslel, že bude niečo väčšie. A ja bars dobrý znám, čo si si myslel. Ale kde to chceš robiť? Tu na hneď? No a prečo nie? Ale za bielého dňa, že? No kto nás tu vidí dokonca? Nikto nás ani nefilmuje. No, no poď ku mne. Ženia, prestaň! No dobre, tak poďme vedľa. Tak... Ako sa nemôžem dotknúť mamky? Vidíš, on ma bráni. Predo mnou? Vidí, ja som tvoj náhradný otec. Skús, ženka ma, tak znovu napadnúť. Ale ja som ťa nenapadal, ja som ťa zvácal. Ale dobre, skús ma tak ku sebe pritlačiť. Tak silnejšie, tak pritlač, Au! No konečne niekto, kto si ma v tejto rodine váži. Bože, ty asi cítiš, že ja niečo nemám rád. Hej, a toto by si mal naučiť aj Zeňu. A my sa s tebou za chvíľku pôjdeme zahrať, hej? Len my dvaj, dobre? Dobre, Výbor. Dobre, môj. So mnou už nikto sa nezahrať.